Čau ľudia, zdravím si pri ďalšom videu a toto je maličké video, kto vyhral tú súťaž. Takže súťaž vyhral tento pán. Je to celkom, neviem zatiaľ žiadne videa, ale určite bude dávať. Volá sa Kibro TV. Tu som ho dal, tu priamo. Je to jediný víťaz, spojeník na DVDčka, alebo môžete si tam dávať papieriky. Ak ho chce vážno, no tak nech si, ja mu ho donesiem. Viem už, kde býva, lebo je to môj spolučak. A chce to využiť na papieriky a také blbiny. Takže uvidíme, na čo to využije. Zajtra natočím vlog, ako mu to donesiem. Čaute.